Festival súkromných stredných škôl s názvom Vyber si svoju školu bol zameraním určený všetkým váhavým žiakom základných škôl, ktorí uvažujú nad stredoškolským vzdelaním. Autorkou projektu a myšlienky zorganizovať takýto festival súkromných škôl je zriaďovateľka súkromného gymnázia a poradkyňa pre výchovu a vzdelávanie Nadežda Závodská. Niekedy na jar tohto roku, vzhľadom aj k tomu, že som členkou Krajskej rady pre odborné vzdelávanie, kde sa hodnotí aktivita všetkých škôl, nielen štátnych, ale aj súkromných, napadlo ma, že súkromné školy by mohli s niečím vyjsť na verejnosť, pretože myslím si, že aj súkromné školy dosahujú vo výchovno-vzdelávacej činnosti veľmi dobré výsledky a slušné výsledky. Prvýkrát sme sa zišli so 7 súkromnými školami niekedy na rozhraní apríla a mája, a začali sme intenzívne pracovať na tom, ako a kedy by sme mohli toto zorganizovať. Hlavná myšlienka bola osloviť rodičov detí, osloviť deti, aby si dokázali v predstihu porozmýšľať, na akú školu by chceli ísť, kde by chceli študovať a čo ich vlastne najviac baví. Žilinského festivalu v obchodnom centre Aupark sa v stredu 14. októbra 2015 zúčastnilo 6 súkromných škôl zo Žiliny a Martina. Ide o to, aby sme spoločnými silami dokázali prezentovať naše učebné odbory, učebné zamerania a naozaj v tom pozitívnom svetle, aby sme ukázali výstupy našich žiackych prác a jednoducho možnosti štúdia na kvalitných stredných školách v Žilinskom regióne. Ľudia uvidia trošku v rámci možností samozrejme priestorových ukážky nejakých prípravy miešaných nápojov a takisto aj nejakú slávnostnú tabuľu sme tu napripravili. Takže myslím, že aj žiaci, ktorí tu napríklad z iných škôl základných, aj verejnosť, trošku, síce sme ako reštaurácia známi, bo máme svoju reštauráciu, Gastronovum v Žiline, ale veľa ľudí sa pýta, že kde je tá škola, pretože tá škola je tam trošku tak zastrčená, takže myslím, že z tohto aspektu to určite nejaký efekt prinesie. Myslím si, že v súčasnej dobe je treba prezentovať aj alternatívy pre rodičov a študentov a tou alternatívou v oblasti školstva sú súkromné školy, preto som rád, že školy zo Žilinského regiónu sa takto stretli na jednom mieste, spojili sily a spoločnými silami sa prezentujú a ukazujú verejnosti to, čím sa od tých ostatných škôl odlišujú. Význam toho je zrejme v tom, že máme a chceme odovzdať posolstvo študentom, budúcim študentom stredných škôl, aby reflektovali na štúdium na súkromných stredných umeleckých školách, pretože ako napríklad za nás môžem povedať, že naša škola sa umiestňuje na popredných miestach v rámci ratingu stredných odborných škôl a konzervatórií Žilinského samosprávneho kraja. Tým, že vlastne sme sa zúčastnili tohto festivalu a túto aktivitu si všimnú ľudia, či už priamo tu v Auparku, v obchodnom centre, alebo možno v médiách, alebo budú o nej počuť, že si povšimnú vlastne názov našej školy, povšimnú si školu a možno tí, ktorí o nej zatiaľ ešte nevedeli, tak získajú prehľad o tom, že aj takáto škola existuje, no a budú sa bližšie zaujímať. Som rád, že súkromné školy sa dali dohromady a dohodli sa, že spoločne odprezentujú svoju prácu, pretože myslím si, že máme čo ukázať. Očakávame, že sa nám podarí trošku zmeniť povedomie medzi verejnosťou o súkromných školách, pretože niekedy prevláda mienka, že súkromné školy sú tu pre tých, ktorí sa uplatniť nevedia niekde inde. A my chceme ukázať, že nám záleží na každom študentovi, nielen vtedy, keď je super talentovaný, ale zároveň aj keď potrebuje našu pomoc. Každá zo súkromných škôl dostala na festivale priestor na prezentáciu, počas ktorej mohla predstaviť nielen svoje zameranie, ale aj jednotlivé štúdijné odbory. Súkromné gymnázium v Žiline ponúka kvalitné 5-ročné bilingválne štúdiu, bilingválne vyučovanie v 7 predmetoch, od matematiky, ekonomiky až po prírodovedné predmety, ako sú povedzme biológia, chémia, geografia, potom cez také tie humanitné predmety ako dejepis, s tým, že kladieme dôraz na individuálny prístup k žiakom. Samozrejme umožňujeme im zahraničné študijné pobyty a štúdium na škole sa snažíme organizovať tak, aby to bolo príjemné, hlavne pre žiakov, s dôrazom naozaj na kvalitu vzdelávania.
Nie je to jednoduché štúdium v rámci teda vyučovania v anglickom jazyku pre žiakov, ale žiaci sú na to navyknutí vzhľadom aj na to, že máme relatívne prísne pravidlá. Nemôžeme prijať každého žiaka k nám na gymnázium, ale cez prijímacie konanie žiaci, ktorí sa dostanú k nám na školu, tak majú veľmi veľa možností, jednak uplatnenia na vysokých školách, nielen na Slovensku, ale aj v zahraničí. Rád by som spomenul úspešných absolventov, ktorí našli uplatnenie na vysokých školách v Groningene, Imperial College London, prípadne Wiener Neustadt, Univerzita v Hágu a mnoho ďalších, čiže poskytujeme naozaj mnoho možností v rámci bilingválneho vzdelávania slovensko-anglického na severnom Slovensku. Ja to stále hovorím, tí, čo ste šikovní, keď s nimi rozprávam, tak absolútne žiadny problém, čo sa týka zamestnania a uplatnenia v praxi nie je, pretože už niekedy v marci, apríli začínajú si u mňa podávať kľúčky majitelia reštaurácií, penziónov, hotelov, jak zo Žilín, tak aj z okolia, ktorí stále potrebujú prísun pracovných síl aj kuchárov, aj čašníkov. Čiže pokiaľ sú žiaci, ktorí k tomu vzťah majú, tak čo sa týka uplatnenia, absolútne žiadny problém nie je. Ale musia byť samozrejme šikovní a zruční. Máme viacerých študentov, ktorí sa uplatnili aj v zahraničí, v zahraničných prevádzkach, ďalej sa uplatnili tu. Viem, že vo Vile Nečas pôsobil jeden náš žiak ako prevádzkar. Máme žiakov, z ktorých sa stali napríklad úspešní someliéri, postupne sa teda vypracovali a naše dvere sú otvorené. Pokiaľ máte skutočne záujem a pokiaľ máte vzťah k remeslu, či už kuchárskému alebo čašnickému, lebo ono nie je to ľahké remeslo, tak nech sa páči. Deň otvorených dverí my robíme takým spôsobom, že v podstate ho máme celý rok, takže ste pozvaní do našej reštaurácie Gastro Novum, ktorá je v Žiline známa, poskytuje služby pre širokú verejnosť, takže nech sa páči, môžete sa kedykoľvek prísť pozrieť. Súkromná stredná umelecká škola, už tým slovičkom umelecká je trošku iná v žilinskom regióne. Sme jedinou školou, ktorá v blízkom okolí ponúka umelecké vzdelávanie v oblasti dizajnu a užitkového výtvarného umenia. Sme zameraní na kreatívnu mládež. To znamená, nie každý absolvent základnej školy je nadaný matematicky alebo prírodovedne, ale veľa ľudí je kreatívnych. A kreativita je to, s čím u nás najviac pracujeme. V súčasnosti vyučujeme 5 odborov, grafický dizajn, priestorový dizajn, fotografický a reklamný dizajn a produktový dizajn. Sú to všetky odbory, ktoré majú spoločný výtvarný základ a výhodou štúdia na našej škole je to, že už absolvent absolvovaním našej školy získava toľko znalostí, skúseností a návykov, že môže pracovať ako samostatný výtvarník alebo dizajner na stredoškolskej úrovni. Práce, ktoré vidíme za nami, tak vlastne dokladujú schopnosti žiakov po 2., 3., 4. ročníku, lebo prvý ročník sa učia naozaj tie základné techniky a technológie, po väčšine robia ručne. Postupne sa stále viacej preklápajú k digitálnym technológiám, ktoré sú dneska prirodzene oveľa viacej využiteľné. Naším takým krédom je, že súkromné školstvo nie je o financiách, ale je o kvalite. Školné na celý školský rok u nás činí 350 € a výborní študenti dostávajú ešte každý mesiac prospechové štipendium podľa dosahovaných výsledkov, ktorým si môžu toto školné znížiť. To znamená, že financie určite nie sú to, čo by obmedzovalo talent detí a keď máme výnimočné talenty alebo študentov, ktorí sú zo sociálne znevýhodneného prostredia, tak u nás študujú bezplatne ako na každej inej štátnej škole. Štipendium mesačne na našej škole stojí 50 €. Študent, ktorý dosahuje ale veľmi dobré študijné výsledky, je vyznamenaný, tak má znížené štipendium na 40 € a táto finančná položka, myslím, nie je vyššia ako cestovanie do iných škôl, napríklad do Ružomberka, do Trenčína alebo niekde v rámci Slovenska aj v iných mestách. Máme záujem na tom, aby školstvo na Slovensku, progres školstva našeho slovenského pokračoval ďalej a na to, myslím, sa dosť výraznou mierou podieľajú aj súkromné školy. Aspoň napríklad, čo sa týka našej školy, určite dbajme na kvalitu, sústreďme sa na výchovno-vzdelávací proces a na všetko, čo je s tým spojené, aby na Slovensku boli dobré školy a aby študenti, ktorí budú absolvovať školy na Slovensku,
aby dosaholi čo najlepšie výsledky. V tomto smere možno pre zaujímavosť môžeme ešte dodať, že agentúra INECO napríklad v rámci všetkých vysokých škôl na Slovensku, ktoré existujú, dala štatistiku, ktorá hovorí, že najväčšie uplatnenie praxi dosahujú študenti vysokých škôl umeleckého zamerania. Až potom nasledujú Akadémia policajná, vojenská, až potom Kovenská univerzita a Slovenská technická univerzita. Naša škola je školou, ako hovoríme, že rodinného typu. V každom ročníku máme iba jednu triedu práve z toho dôvodu, aby bol priestor a čas na venovanie sa žiakom nielen po tej vzdelávacej oblasti, ale aj v tej výchovnej. Čiže je priestor na detailnejšie rozhovory, možno s rodičmi, možno so žiakmi, na riešenie rôznych, či už výchovno-vzdelávacích problémov, ale i tých súkromných. No a zo skúseností rodičov, žiakov, ktorí ku nám chodia, vieme, že práve tento menší typ školy je v mnohých prípadoch veľmi vyhovujúci pre deti, ktoré nie veľmi dobre sa možno cítia v tých obrovských priestoroch, v obrovských kolektívoch. Absolventi našej školy tým, že vlastne je to ekonomická škola s tým prídavkom zameraným na to podnikanie a tie právne zákony, teda na tú ekonomickú legislatívu, sa skutočne uplatnia v rôznych sférach, oblastiach nášho priemyslu, to znamená, že či je to potravinárstvo, technika, medicína, predávačky, manažérky, pretože sekretárku, dobrú asistentku, dobrého účtovníka, dobrého marketingára alebo dobrého manažéra skutočne nevyhnutne potrebuje každá jedna firma, menšia, väčšia alebo individuálny podnikateľ, nakoľko každý podnikateľ si potrebuje spracovať svoje účtovníctvo, podklady na mzdy a podať daňové priznanie. No a práve na takéto veci sú vhodní aj naši absolventi alebo naši študenti. Čiže uplatnenie i napriek situácii, ktorá vlastne v súčasnej dobe je s hľadaním si pracovného miesta, je skutočne rozsiahla. Máme dva študijné odbory, obchodnú akadémiu a manažment regionálneho cestovného ruchu a uchádzači o štúdium sa môžu s týmito odbormi stretnúť aj na iných školách. To, čím sa my snažíme byť možno iní ako ostatné školy, je v odbore manažment cestovného ruchu dostať študentov čo najviac do praxe. Pripravili sme pre nich 4 kurzy animačných aktivít, v každom ročníku jeden, vždy zameraný na nejakú športovú aktivitu. Tieto kurzy majú naši žiaci hradené priamo školou, pretože chceme, aby sa týchto kurzov zúčastňovali všetci, aby to bola integrálna súčasť vyučovania. Pokiaľ ide o obchodnú akadémiu, snažíme sa našich študentov viesť k tomu, aby si vedeli vytvoriť svoju vlastnú firmu, aby už na škole získali vlastne tie základy podnikateľských zručností. Preto veľmi úspešne na našej škole pôsobí cvičná firma a žiaci zarábajú reálne peniaze. Chceme, aby mali nadštandardné technické vybavenie. Každý žiak dostáva svoj vlastný notebook, v ktorom má všetok potrebný softvér, ktorý potrebuje pre svoju prácu vrátane ekonomického softvéru. Naši absolventi vo veľkej miere pokračujú v štúdiu na vysokých školách. V odbore obchodná akadémia je to viac ako 75% žiakov. V odbore manažment regionálneho cestovného ruchu je to 60%. Tí ostatní sa vedia uplatniť buď ako sprievodcovia v cestovných kanceláriách, pretože súčasťou vyučovania je takisto akreditovaný kurz sprievodca cestovného ruchu. Samozrejme môže pracovať na všetkých úsekoch cestovného ruchu vo verejnej štátnej správe, môže pracovať v skiparkoch, akvaparkoch, ako manažer v hoteloch, v zariadeniach cestovného ruchu naozaj najrôznejšieho druhu, cez múzea, pokračujúc naozaj cez turistické informačné kancelárie a podobné zariadenia. Myšlienka usporiadať tento festival v nákupnom centre sa ukázala ako veľmi dobrá. Pri stánkoch jednotlivých škôl sa zastavovali nielen školáci, ale aj ich rodičia či starí rodičia. Dôležité je riadiť sa heslom raz je lepšie raz vidieť, ako trikrát počuť. A to je možno aj motivácia pre ľudí, aby navštívili nielen tento festival, ale možno všetky tie školy, ktoré sa tu zúčastnili, pretože každá tá škola otvára svoje dvere pre rodičov aj žiakov a vlastne až na základe tej nejakej osobnej skúsenosti sa múdro rozhodnúť aj vo vzťahu k tomu, aké predpoklady má žiak na ďalšie štúdium, čo ho bude baviť. Pretože najväčšia tragédia asi je, ak niekto robí prácu, ktorá ho nebaví.
Riaditelia všetkých zúčastnených škôl sa zhodli v názore, že festival Vyber si svoju školu naplnil ich očakávania a určite nezostane iba pri prvom ročníku. Ja by som chcela poďakovať všetkým, ktorí naokolo sú a ktorí sú spoluorganizátorom a ktorí sa podujali toto krásne podujatie, myslím si, zorganizovať spoločne s nami. A takisto chcem poďakovať aj ľuďom, ktorých tu nevidno, ale ktorí sa podiali na to, aby pripravili našich žiakov, aby mali solidné a slušné výstupy.